optimalizované plodisko, kontrola včiel v novembri, ako sa im darí, takže toto je taký oddelník, izolátor, v ktorom sa nachádza matka. Si všimnete, tie včely sú okolo, lebo ju tam cítia. Matka je v izolátore z toho dôvodu, aby nekladla vajíčka, aby v zime včely sa nemuseli o ne starať, nemuseli vyživovať plod, nemuseli svoju slabú energiu, ktorú majú v zime, míňať na krmenie, staranie sa o to a zohrievanie. Takto je v podstate matka akoby normálna včela a je teda ideálne, aby bola v strede, aby ju zohrievali, aby mala teplo, aby nezahynula. A potom vo februári sa ona vypustí z izolátora a krásne môže začať klásť. Včely sa začnú starať o plod. Takto máme zabezpečené, že tam nemáme klieštika, pretože boli preliečené a vlastne keďže tam nebol žiaden plod, tak nemal sa ten klieštik kde schovať. Je to výborné novodobé riešenie.